Čaute ľudia, dneska som tu na Geazla s vami a dneska som tu s Ačom. Čaute. A s kameramanom, otoč si kameru. A dneska si ideme zahrať vlastne nie Footballovú challenge, ale ideme testovať roku 2024 do roku 2026, takže najlepšie lopty, takže prvá je z roku 2024, Euro 2024, tunak je niekde to logo, musím ho nájsť tu. Potom tunak máme loptu z roku 2025, finálová lopta z Champions League, Mnichov, hej, aby ste mi darili. A potom tunak máme Triondu, tú moju obľúbenú, s ktorou som dala ten pekný priamak z roku 2026, takže máte sa na čo tešiť, takže prosím, mohli by ste mi dať like, odber a zvonček. Takže môžeme ísť na prvú loptu a to ideme testovať loptu Euro 2024 a prvé budú penalty. To bude brankár. Ľudia, nehnevajte sa, keď nepremením penaltu, ale ja nie som moc dobrý v penaltách, ale skúsim to. Mám zranenie. Hej, a mám načiahnutý stav. Bol gól? Áno, bol. Okay. Takže teraz ide kopať náš kameraman, mne a Ačo natáča. Tak mu to tam krásne kopať. Tak to sa kopí penalty. To je vidno. Takže teraz ide kopať Ačo a Ačo nedáva gól. Ačo dal tyčku. Takže teraz ideme na ďalšiu kategóriu a to sú priamaky. Takže ideme na to. Pokúsim sa ho kopnúť správne. Nevadí. No, mám to. Môžeme. Kde? Teraz ideme na poslednú disciplínu a to bude dribbling na brankára. No, poslednú disciplínu touto Euro 2024 loptou. Takže ideme na to. Bye. Dobre, ďalší ide. Takže Ačo ide už na Dominika. Odryboval si ho a dáva gól. Ešte nie. Ale dáva gól! Ačo dáva gól! 3, 2, 1. Ja už som to dávno pustil. Si dá jediný gól? 0. Dobre, takže ľudia, tak máme druhú loptu a to je teda finálová lopta Ligy majstrov z roku 2025. Lebo my nemáme bohužiaľ tú World Club, to čo sa hralo majstrovstvo sveta klubov v roku 2025, tuším, tak my ju bohužiaľ nemáme. Takže môžeme Champions League. No hej, no to. Takže máme túto finálovú Champions League z Mnichovú, takže ako prvé sú penalty. Dobre. Takže teraz Ačo natáča a ja idem kopať penaltu. A trafám tyčku. Takže teraz kope Domino a Domino dáva gól. Takže teraz kope Arturino na mňa. Ako tyčke Roberto Carlo. Dobre. 3, môžeš. Takže teraz kope Domino. A Domino dáva presne na mňa. Nevadí. Môžeš. 3, 4. Takže ľudia, teraz ideme na poslednú disciplínu z tejto lopty a to je dribbling zase, takže ideme na to. Go. Pekne.
Čauček. Takže ako poslednú loptu, tak máme triondu, ideme na to. Dobre, kúpim penáltu na Artura a dávam go. Takže teraz Domčo kopie na Ača penáltu a Ačo a dáva gól. Ďalšia disciplína sú priemaky. Dobre, takže už je ďalší kopať priemak a dáva gól. Takže on už ide kopať a nedáva gól. Dobre. Takže sme nakoniec na závere videa. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, tak prosím, mohli by ste mi dať like, odber a zvuček. Tak zatiaľ čaute.